Poďme si predstaviť model Venosk, bežeckú trailovú obuv značky Rossignol. Venosk je ľahučká, priedušná trailová obuv, ideálna pre každého, kto má rád širšiu, pohodlnejšiu topánku na každodenný tréning, pre profesionála, ale aj pre hobby bežca. Je vhodný na trate do 30 km v stredne ťažkom teréne. Môže to byť aj vaša obuv pre celodenný pohyb vo voľnom čase. Drop topánky je 6 mm, je ľahučká, hmotnosť je 265 g pri veľkosti 8. Zvršok modelu Venosk je extrémne priedušný a komfortný. Je spevnený vnútorným pásom, a to v oblasti členku a šnúrovania. Zaujímavosťou zvršku v obuvi Rossignol je prispôsobiteľné šnúrovanie, vďaka ktorému sadne zvršok presne na každú nohu. Poťah vpredu chráni vaše prsty a asymetrické vystúženie päty vám zase dodáva extra stabilitu v nerovnom teréne. Límec päty je v tvare žraločej plutvy a dobre uzatvára pätu a zbytočne netlačí na achilovku. Špecialitou trailovej obuvy Rossignol je 2 mm hrubá tzv. Fit stielka, ktorá je pod vrchnou perforovanou pretvarovanou stielkou. Fit stielka je odnímateľná a môžete tak získať viac priestoru pre chodidlo. Podrážka modelu Venosk je z EVA peny, ktorá výborne absorbuje nárazy dopadu a následne prenáša energiu do odrazu. Spodná časť podrážky je gumená zmes Senzor s výborným gripom a trakciou, či už ste v lese, na štrkovej ceste alebo v mestskom parku za pekného aj daždivého počasia. Drop podrážky je 6 mm, rocker, teda pridvihnutie, také kolískovité pridvihnutie vpredu aj vzadu pre plynulý prechod z dopadu do odrazu. Päta je pozdĺžne rozdelená a dobre kopíruje nerovnosti terénu pre lepšiu prilnavosť. Venosk model má 4 farby, 3 pánske, čiernu, modrú a sivú a 3 dámske farby, čiernu, sivú a rúžovú. To je všetko, čo sa týka modelu Venosk.